Včelárky a včelári, máme pre vás ďalšiu novinku na boj proti klieštikovi s kyselinou šťavelovou. Sú to pásiky Oxal Clean Emulsion Pro. Liečenie proti klieštikovi s kyselinou šťavelovou a glycerínom pre vás nie je žiadna novinka. Už dlhšie máme v ponuke Geoxal, ktorý sa stal medzi vami veľmi obľúbený. Je veľmi účinný a je to veľmi dobrá pomôcka v boji proti klieštikovi. Firma, ktorá vyrába Geoxal, nám ponúkla novinku, ktorú veľmi dlho vyvíjali. Mám tu taký malý ťaháčik, aby som vám nezabudol nič povedať. Všetky informácie z tohto ťaháčika nájdete aj v popise priamo na našej stránke. Je tam v podstate rozpísané všetko, kedy sa má použiť, ako sa má použiť, ako ho umiestňovať do včelstva, aj aké sú výhody. Rozdiel medzi Geoxalom a Oxal Cleanom je v materiáli a to, čím je ten materiál napustený. V podstate obidva prípravky používajú kyselinu šťavelovú. Je to namiešaná emúzia z kyseliny šťavelovej, tak aby bola v podstate čo najúčinnejšia. Doplnené to je materiálom, do ktorého sa táto emúzia napúšťa. Sú vyrobené z hubovitejšieho materiálu, teda majú lepšiu absorpciu tejto emúzie. Práve vďaka tejto emúzii a hubovitejšiemu materiálu je zabezpečený dlhodobejší a stabilnejší účinok vo včelstve. Tieto pásiky sú menšie, teda sú užšie, menej zavádzajú včelám, ale výrobcovi sa podarilo docieliť rovnakú efektívnosť, teda zvýšiť množstvo emúzie o 30% napriek tomu, že je ten pásik menší. Tým, že je nosná látka iná, tak sa podarilo zvýšiť odolnosť voči poškodeniu včelami. Keď ste používali Geoxal, tak po uplynutí určitej doby ho začali včely vynášať z úla. Pri tomto novom prípravku sa to tak už nedeje. Tým, že ho včely nevynášajú, tak pôsobí aj dlhšie v úli. Výrobca udáva, že to môže byť až 40 dní v prípade použitia na jeseň. Použitie tohto prípravku je v podstate celoročné. Môžete ho používať aj na jar, v lete, v strede leta, na konci leta, ale aj na jeseň. To, kedy sa pásiky používajú, si prečítate presne v popise na našej stránke. Pásiky sa tak, ako v prípade Geoxalu, umiestňujú medzi rámiky. Všetko závisí od toho, koľko máte rámikový úl alebo koľko rámikov včelstvo obsahuje. Na našej stránke nájdete aj priamo ilustráciu, ako je najvhodnejšie takéto pásiky umiestniť do uličiek medzi rámiky. Čo sa týka teplotného obmedzenia, výrobca udáva veľmi dobrý rozsah, teda od 17 až do 33 stupňov, čo je v podstate použitie počas celého roka, okrem zimy. Veríme, že sa tento prípravok Oxal Clean veľmi dobre uchytí medzi vami včelármi a bude ďalším skvelým pomocníkom v boji proti klieštikovi.